Čo všetko si predchádzajúci majiteľ z bytu zoberie? Niektoré veci vás môžu prekvapiť. Našim klientom odporúčame, aby si už v rezervačnej zmluve dohodli všetko podstatné a mali tak istotu, že druhá strana s tým súhlasí. Už v tomto kroku by ste sa teda mali vedieť dohodnúť nielen na cene, rezervačnej zálohe, spôsobe úhrady kúpnej ceny a podstatných lehotách, ale aj na hnuteľných veciach, ktoré zostávajú v byte či dome, ktorý je predmetom predaja. Hnuteľné zariadenie, ktorého hodnota je zahrnutá v kúpnej cene, by malo byť podľa nášho názoru konkrétne vymenované už v zmluve o budúcej kúpnej zmluve. Inak sa môže stať, že jedna zo zmluvných strán bude sklamaná a môže požadovať istú kompenzáciu. Kupujúci budú namietať, že si mysleli, že napríklad svietidlá, záclony, tieňace závesy a iné drobnosti, či dokonca vstávaná umývačka riadu sú určite súčasťou zariadenia bytu. A predávajúci naopak budú trvať na tom, že si tieto veci berú so sebou. K tejto nezhode môže prísť pri podpise kúpnej zmluvy alebo v horšom prípade až pri odovzdaní bytu.